už 29 rokov. Pociťuje silnú bolesť v hrudníku, ktorá vyžaduje dosánky krku a ľavého ramena. Tlakovo-hraničný prekolaps, ktorý na EKG bez známok AKS. Dobre, pozriem sa na ňo. Raz, dva, tri. Dobrý deň, vítajte v nemocnici svätého Martina. Popočúvame vás, urobíme vám sono. Sono máme ktorým smerom? Nič mi nie, chce to len nejaké lieky. Večer musím ísť na team building. Ja vás chápem. Na team building zabudnite. Je to môj pacient. Aha, pardon. Podľa akého kľúča sa to tu rozdeluje? Ja nemám čas sa tu s vami zaoberať. Balika. Áno. EKG, odbery krvi, hemokoagulačné s enzymami. Dobre. Dobre. Dovolíte, zavadziate mi? Prepáčte, to nemám v žiadnom úmysle, ale teraz sme nastúpili a bolo by fajn tu nastoliť nejaký poriadok, nejaký systém. Prosím? No, nejaký systém, aby sme vedeli, kto má... Tu... Pardon. Hej, pokoj, upokoj sa, prestaň, prosím ťa. Čo robíš? Scény? A ty čo, zelenáč? Ty čo sa navážaš do mojej frajerky? Prepáčte, to som nevedel. Nevedel som, že je to vaša priateľka. Nechcel som sa navážať. Dobre, v poriadku, príjmam. Nie som jeho frajerka. Ale si. Prosím vás, neriešte súkromné veci pred pacientami. Ale tak toto je nová doba. To je nová doba. Tu sestra poučuje lekára. Dobre, poďme. Nemáme na toto čas. EKG. Oto. Idem.